Ahojte, tí, čo nás sledujete na YouTube alebo na Spotify. Dneska máme ďalší podcast tu nás s pani doktorkou veterinárkou Naďkou Štrbovou. Tak vítaj. Ďakujem. Ďakujem za pozvanie. Som rada teda, že sme sa tu takto stretli. No tak asi by sme mali začať tým, či to bol tvoj sen od malička. Áno, starať sa samozrejme. o zvieratka takýmto spôsobom. Hej, bol to sen, ako väčšina veterinárov to má, že od decka proste ťaháte domov zablšených ješkov, mamka vás tým vykotí jašteričku, ktorej chalani odrezali chvost, máte ju doma, padne vám z balkóna, zachraňujete ju znova, proste všetko som Takže ťahala bol domov. to sen. Jasne. Myslela som si aj, že možno budem kadernička chvíľku, ale potom som postrihala kamošku a tá plakala 2 hodiny, takže som si povedala, že tá ďal cesta nevedie. Tak lepšie zvieratka. Hej, zvieratka. Dobre, takže potom bola taká jasná cesta aj na výšku ísť na veterínu v Košiciach teda. Chcela som ísť do Brna, ale nakoniec sa mi nepodarilo z finančných dôvodov, tak som aj na príjmačky nešla nakoniec, takže v Košiciach som bola. No a hovorí sa celkovo, že tá veterína je taká dosť ťažká. Tak ako to bolo? No, u mňa je to ťažké posúdiť, lebo ja som riešila na výške svoj vzťah prvý, takže to bolo 7 rokov iba o frajerovi a plačkaní a čo najviac som si cvikala na Hanobila na 2-3 dní a potom som bežala zase domov a školu som nejako tak na druhú koľaj odsúvala. Takže akože pre mňa to ťažká škola až tak nebola, ale nenaplnila nejako extra moje očakávania, lebo aj prvé 3 roky boli hlavne ťažké v tom, že človek tam ide s tým, že miluje zvieratá proste a 3 roky sa tam učí všetko možné, len o zvieratách, nepríde do styku proste so zvieratami. Jasne, že to je viac taká teória, hej, v podstate. Hej, a štatistika, a ekonomika, a obraty stáda a proste biofyzika. Aha, tak to som ani nečakala teda. Ja som to vôbec nečakala, takže akože každý, kto chce ísť na veterínu, nech proste vydrží. Hej, a že proste fakt tam tie prvé 3 roky sú proste čudné predmety, potom sa dostanete ku zvieratkám a všetko je v pohode zase. Tak ani to možno aj potrebuje nejakým spôsobom vytriediť. No vytriedi sa to parádne na anatómii, takže... Poznám to inak aj ja, keď som začala výšku najprv v Čechách, tak ani tam som ju nedokončila a proste polovica vtedy z ročníka odišla. No u nás to bolo, že... tiež brutálna matika, fyzika a takéto veci. Áno, tam to bolo, u nás bolo, že 15 začínali a 2 z 15 sa dostali do tretiaku, z druháku. Ja som medzi nimi nebola. Takže my sme si zopakovali ročník a potom zašlo ďalej. Ale akože bolo to kruté. No a potom akože už príde nejaký ten zlom a dostane sa ten študent reálne aj nejako? Áno, potom je klinická propedeutika, to už je taký parádny predmet a bol tam skvelý profesor proste, že napríklad pri rektálnych vyšetreniach kráv nám povedal, že Slniečko, ale to musíš ísť až po make-up do tej krávy. Takže to bol on bol fakt zlatý proste, že tak láskyplne vás vedie proste ku všetkému a fakt tie zvieratá, akože my ich potrebujeme k životu, teda aspoň ja, takže pre mňa to bolo ťažké, ale zase sú tam stajne a maštale a môžete sa ísť furt kúkať, akože keď idete na cviku, tak prebehnete okolo krávky, ťapkate ju a bežíte ďalej. Tak to je super zase. Takže to sa mi páčilo. Hej, no tak to je super. No dobre, a po škole? Ako to je potom? No, po škole to bolo, mňa tá škola, respektíve niektorí vyučujúci ma tak zdemotivovali, že som si vravela v priebehu toho štúdia, že ja proste už nechcem robiť veterinára, lebo proste fakt niektorí nám tam hovorili nepekné veci, že proste z nás nič nebude. Že jednoducho budeme šťastní, ak budeme rozvážať lieky kolegom, ktorí reálne niečo dokážu. Boli takí šťastní zo života. Hej, presne tak spätne si hovorím, že museli mať veľmi smutný život, keď nám toto hovorili. A tak väčšina veterinárov je aj tak alkoholikov, takže oni... Akože to je normálne štatistika. Aj alkoholici, aj samovrahovia, proste tam je vysoké percento, takže oni boli asi nešťastní a mali potrebu proste dávať dole aj tých študentov, ale... Tak nie vždy sa to podarí, ale no tým pádom, že som bola demotivovaná, tak som proste si povedala, že kašľam na veterínu, hoci som nič iné v živote nechcela a išla som najlepšia cesta na Maltu robiť chýžnu a čašničku. Výborne. Takže to bolo úplne od veci, ale chvála Bohu nikto ma nezastavil, lebo bolo to super zážitky, mám odtiaľ parádne som si to tam užila. A jasné. To je taký ten rok po škole, alebo koľko to trvalo? 4 roky. Aha, 4 roky. Dobre. Takže hej, mne to trvalo trošku dlhšie a potom som sa, tiež neviem, kde by som bola, keby sestra nemala svadbu a nemala dieťa a starka neochorela, neviem, či by som to teraz roznašala taniere po Malte. Takže to tak osud zariadil. Hej, osud to tak zariadil, že som sa vrátila a ostala som doma. Takže som aj rada, že som sa k tomu vrátila.
Ale to tiež zase ma švagor musel naložiť do auta a vysediť pred ambulanciou doktora Šéra v Martine, že a ideš sa spýtať na tú prácu, lebo už si to raz vyštudovala. A tak to je super. Zase to by bola škoda, si myslím. Veď teraz už sa tak spätne pozerám, že bola by to riadna škoda. Lebo na čo by mi bol ten diplom, keby som to reálne nerobila. No veď jasné. A tak zase koľko ľudí takto funguje, že robí úplne niečo iné. Ale tak v tomto prípade si myslím, že by to bola škoda. To akože som šťastná, že som sa k tomu nakoniec vlastne vrátila, k tomu prvopočiatku. Jasné. No a potom teda si robila u doktora Šéra, aj u pani doktorky Novákovej. Áno. Robila som rok a pol u doktora Šéra na dobu určitú, lebo vlastne on mi povedal iba, že kým príjme kolegyňu, s ktorou je dohodnutý, tak tam môžem byť. Ja som sa ale vôbec necítila ako doktor proste, lebo som mala fakt to ego úplne, že zadúpané v prachu. Takže som tam bola taký, že asistent a vôbec som si netrúfala na nejakú samostatnú prácu. Potom som odišla vlastne k doktorke Novákovej a tam ma tak trošku veľmi tak prefackala a povedala mi, že Naďa, si doktor, proste správaj sa tak. Takže nebyť jej, tak podľa mňa tiež zo mňa nič nebude. Tak tam som sa naučila také veľmi dobré základy, aj to, že proste fakt ona mi pomohla v tom, aby som sa reálne cítila ako veterinár. Takže inak by som asi fakt nemohla byť proste doktor. Či tam sa aj viacej ako robila takých nejakých výkonov a tak? No ona mi hlavne robila také veci, že proste sme sa dohodli, že o 9:00 sa stretneme v práci, začneme ordinovať. A ja som proste sedela za tým jej stolom 9:30, na čakare ľudí, ja som tam spotená sedela a proste som mi zavolala, že Miška, sú tu už ľudia. Naďka, začni ordinovať. To bola moja najdesivejšia veta, proste ja som bola úplne vydesená, čiže ona ma proste bez milosti strčila do ohňa. Ale tak zase dobré. Bolo to super, lebo inak by som v živote nezačala ordinovať proste. Takže keby ma ona nevystrčila a že lietaj, tak proste ja s tým nezačnem. Takže vďaka nej vlastne som tam, kde som, aj vďaka Šérovi samozrejme. Jasné, no tak to je taký základ. No a potom ako vznikla taká tá myšlienka otvoriť si vlastnú ambulanciu? Bože, to bola absolútna náhoda, akože fakt je to až divné povedať, keď sa tak zamyslím nad tým, ja som v živote nemala ambíciu mať vlastnú ambulanciu proste. Aj od doktorky Novákovej som odchádzala s tým, že proste v živote nebudem mať ambulanciu, že to je úplne divné. Čiže ty si ešte, keď si odchádzala odtiaľ, nemala nejako takto svoje? Absolútne, ešte ona bola poplašená z toho, lebo veď predošla kolegyňa aj odišla a otvorila si vlastnú ambulanciu. A ja som jej svete vždy prisahala, že proste nikdy v živote si neotvorím absolútne, že mne môže na 1,000,000% dôverovať. Takže fakt to je také, že nepríjemné, keď sa tak nad tým zamyslím, že fakt sa nedá nič, akože sľubovať sa neoplatí. No a raz prišla mamina s úplne šišnutým nápadom, že videla na bazoši proste nejaké dokonalé priestory, že musím sa tam ísť pozrieť, lebo ona ma tam vidí v ambulancii. Ja som pozerala, že neharaší, že veď, ale ja nemám také akože ambície mať vlastnú ambulanciu. Nie, musím sa tam ísť pozrieť. No tak som si akože dohodla stretnutie. No a keď som tam vošla, tak už som presne videla sa tam, že nádherné priestory, proste vonku park, všetko nádherné, dokonalé svetlo. No, to bolo úplne, že veď ono je to tam zadok na šerbel. No. Takže som si povedala, že sakra, asi sa tam aj vidím, že je to čudné, ale vidím sa tam. Ono to bolo také trošku dlhavejšie. Ja viem, že tam boli už plagáty otváravé. Áno. Potom som nad tým banérom doma plakala, že aspoň si ho na stenu doma zavesím. Hej, 4 roky som čakala, kým sa zmení účel stavby. To bola nekonečná cesta a vlastne aj s tým, že ja som vedela, že si chcem otvoriť ambulanciu, tak som šla za doktorom Šérom, že či ma nepríjme na medzičas, že to bude určite do roka. Tak som tam bola pekné 4 roky, takže fakt to bolo super a hlavne klobúk dole, že ma zobral, keď vedel, že vlastne mám ambíciu mať ambulanciu. To sa mu doteraz divím, že si ma zobral pod krídla. Ale však tak to je zase dobré, aspoň on nemusel byť Takže to bolo geniálne, lebo bez tých pohotovostí si neviem predstaviť, ako by som robila teraz vlastnú prax. Takže tam som zase nadobudla úplne iné skúsenosti proste z tých pohotovostí, keď je tam človek sám na seba a s tou všetkou technikou a musí poradiť, tak to bez toho si neviem predstaviť fakt, že by som fungovala samostatne. Takže dvom asi najviac vďačím za to, že som tu a som veterinár. A konečne sa to potom podarilo, otvorilo sa. Otvorila som si ambulanciu. Bola to teda uferka. Áno. Môžeme povedať aj prečo. To sú samé dobré príbehy, takže... Ale tak aspoň si každý môže po tomto podcaste povedať, že pána, aj mne sa všetko môže podariť len tak. To nie je len tak, si myslím. No lebo to bolo tiež také, že môj zmysel pre humor je tak
zvláštne tvorený, že mne to prišlo také vtipné, že keď si poviem, že ja neviem, že príde chlap proste s čivavou a žena sa ho doma spýta, a kde si bol? A on povie, že uferka. A ona sa naštve, lebo si myslí, že je fest krčma. Ale to je veterina. No, tak mne to prišlo hrozne vtipné, že uferka znie fest dobre ako krčma, ale pritom je to veterina. To je dobré. No a ja som mala vlastne kocúra Ferka, ktorému zlievali obličky a som si tak povedala, že to ešte predtým, keď som vôbec si nemyslela, že budem mať ambulanciu, tak som si povedala, že pána, keď raz peklo zamrzne a ja budem mať ambulanciu, tak sa bude volať Uferka. Tak super. Geniálny príbeh, totálne. No a ešte je krásne aj to logo. A to si vlastne nejako navrhla ty, alebo niekto to... Nie, ja som sa pokúšala si to navrhnúť, ale proste mne nejde kreslenie, ani sa nič na nič nepodobá, proste domček jedným ťahom stále netuším, ako sa robí, takže to bolo iba také, že áno, mám predstavu o tom, ako to bude vyzerať, že to bude vlastne Fero. A potom som videla rozprávku Koko a tam boli tie posmrtné masky, tak som bola z toho úplne unesená, že to tak zakliklo do seba, že pána, toto bude dokonalé logo. Neviem prečo pre mňa Našim babám sa vždycky páči tie nálepky a tie pekné farebné. Ja ich dávam vyrábať ako na bežiacom páse, lebo ja som taká šťastná, keď si ich niekto berie a vidím, že sú takí, že bože, aké je to pekné proste, farebné ako mačička. Ale naozaj je to pekné. Ako podľa toho si to veľa ľudí podľa mňa aj zapamätá. Nechcela som tam dávať ani to svoje, že nápis veterina Uferka, lebo napríklad ja keď si zbieram nálepky, tak vždycky obstrihávam presne tie firmy, lebo mi to vadí proste. Takže len tiež bol prúser, že keďže ja to nie som schopná nakresliť, tak nájsť niekoho, kto bol ochotný mi to nakresliť, to tiež trvalo vyše roka, ak nie 2. Lebo mne to prišlo, že Tatery by to vedeli proste nakresliť. Tak som oslovovala radom Taterov a všetci na mňa úplne kúkali, že čo od nich chcem, veď na takéto blbiny, oni nemajú proste absolútne čas, že veď pre Boha. Tak potom, neviem ani ako som zase k tomu prišla náhodou, že som našla na nete kresky sa to volá a to sú také, že nakreslené tetovačky a že môžete si navrhnúť svoj akože motív a oni vyrobia. Tak proste tam som úplne na blink napísala, že či mi s týmto nevedia pomôcť. A ten chalan ma odporúčil na talentovanú výtvarničku do Bratislavy. Myslím, že Petra Lukovičová sa volá. Tak ona kreslí aj knižky, myslím. Myslím, že hej, ona myslím, že aj sesternici mojej kreslila knižku teraz, čo nedávno vyšla. No. Myslím podľa mena, myslím, že to hej. Ona mi presne poslala svoje portfólio, že či by sa mi také a také páčilo a fakt s ňou bola parádna komunikácia, že proste to bolo proste vidno, že je to profesionál. Že vie, hej. Takže to bolo úplne bol to geniálne. niekto, kto pochopil. Áno. A proste vedela, že potrebujem, aby tam bolo vidieť férovú tvár, férový výraz proste. Takže toto bolo úplne najgeniálnejšia spolupráca. Tak super, tak to dobré. Tak sme sa... A tak to tiež riadna cesta k tomu. Hej, akože ešte som mala toľko času. Jasné. No a potom už keď teda prejdeme do tej praxe, no tak aké sú také nejaké najčastejšie problémy, s ktorým chodia ľudia, majitelia so zvieratkami? No tým, že ja mám takú malú a novú prax, tak je to také, že väčšinou sú to tie prevencie, že vakcinácie, kastrácie, proste odčervenia. Akože je pár vážnych prípadov, čo mám za sebou, nie je ich veľa. A akože na jednu stranu mi to aj chýba, lebo na tej pohotovosti, čo som mala u Šera, tak to bolo kvantum ťažkých prípadov. Tam chodí proste všetko, s čím si nevedia dať rady, proste aj kolegovia, aj proste celkovo, že ľudia, tak to chodí tam. A ja som si ani neuvedomila, že vlastne to ma na tom baví najviac, že tvári sa ako Dr. House a totálne sa tam piplať v tých ťažkých prípadoch. Jasné, no. Takže toto tak zase na druhej strane dobre, že ich není toľko. Hej, lebo potom presne, keď si tak nostalgicky poviem, že bože, ako mi chýbajú tie ťažké prípady a potom príde ťažký prípad, tak si hovorím, že na čo som si to v duchu zase hovorila. Hej, že zase takže, hej. No jasné, no a je viacej takých tých majiteľov, ktorí sú takí až moc akože... Prehnanie. Nechcem tak povedať, lebo ja si patrím tiež medzi nich. Nie, ale až tak akože niektorí to majú miesto dieťatka, akože vyslovene. Hej. Alebo aj viac takých, ktorí proste radšej akože si pomyslím, že no vo všeobecnosti štatisticky neviem, koľko je ktorých, lebo ja si myslím, že tí, ktorým je to jedno, tí ani na veteríne nepáchnú. To je druhá vec, hej. Takže, ale zase takých extrémov, že proste fakt vidím, že oni sú hrdí na to, akú má ofinku ten psík, oni sú šťastní, že pochválim, aký je fešák. No jasné. Tých je málo. Takže stále, keď si mám vybrať medzi týmito dvoma druhmi, tak som šťastná, že keď niekto to má miesto decka, akože a ľubí to najviac na svete a pri škaredom nechtičku bežia ozlom krky taxikom proste dať si to strhnúť alebo pozrieť. Ale akože
je pár takých ľudí, alebo ja neviem, zážitkov, že fakt to proste veterinára to si extrémne úsilie, aby toho človeka neprefackal akože doslova, lebo to sú strašné veci. Aj včera mi doniesli kocúra z OZ-ka, ktorého tam doniesla majiteľka, ktorá ho mala adoptovaného 4 roky. A doniesla ho v dezolátnom, ale že dezolátnom stave, lebo že ona proste sa sťahuje a rozvádza a neviem čo a proste kocúr má masívne zlyhanie obličiek, akože on umiera reálne. Nemerateľné obličky, proste nežere, dehydratovaný, proste úplne na kašu. Ona si to nevšimla. A proste ja preto to nemám to si človek nevšimne, absolútne žiadne pochopenie, pretože nerada porovnávam ľudí a zvieratá, ale proste keby jej dieťa takto vyzeralo, tak si to nevšimne. Takže, a ona je ešte v šoku a proste, akože škoda reči. To som sa chcela spýtať, že vlastne, či sú aj také prípady, lebo ja viem napríklad, my keď sme nemali deti a mali sme predtým psa, tak a čo idete robiť so psom? No nič, však bude s nami, ako čo má, kde hoď, že to není vec, hej. Áno. Že proste počula som už takéto, že áno, ide sa nám narodiť dieťa, alebo ja neviem, sťahujeme sa, alebo niečo, tak nemôžem si to zvieratko zobrať do sebou. Nechutne bežné, akože nechutne bežné proste, že tí ľudia normálne proste vidíte stovky inzerátov proste, aj prídu s tým, že jednoducho potrebujú ho utratiť, lebo oni nemajú čas na to. Akože tak asi trebalo rozmýšľať, či máte 15 rokov čas na psa. A nie, že o rok porodíme dieťatko a ja verím, že proste materská musí byť sakra problém. Akože ja si to neviem úprimne ani predstaviť. Ale ten pes tam bol už napríklad predtým. Áno, tak akože ale im to je jedno. Proste dieťa priorita. No pre mňa je to tiež také nepochopiteľné. Akože... No ja to vôbec neviem pochopiť proste, lebo pre mňa je to zviera, že to je najväčšia láska na svete. Akože, a jednoducho neodhodím to ako špinavú handru, keď zrovna mne sa to nehodí proste mať to zviera. Takže ja preto to pochopenie absolútne nemám. Ale stáva sa to. Stáva sa to strašne veľa krát. Je to strašné. Aj to som sa chcela vlastne k tomu dostať, že teraz aj boli sviatky, boli Vianoce, kopu ľudí to takto rieši. Chodili aj teraz napríklad do ambulancie takto, že nejaké darčeky, alebo našli sme. Práve, že no teraz je veľa akože vyhodených zase mačiatok a psíčky popri ceste pohádzané, ale skôr OZ-ka mi hovorili, že strašne veľa ľudí sa ozývalo, že chce ako darček proste si zobrať mača. A to striktne akože tie OZ-ka, s ktorými ja spolupracujem, tak oni to neuznávajú proste, lebo vedia, že kde to zviera potom skončí, dáte ho babke a tá proste s tým nesúhlasí, tak jasné, že ho bude chcieť vrátiť alebo pri najhoršom ho vyhodíte si. Takže... A ako sa to rieši vlastne, keď napríklad by sme našli niekde nejakého psíka, alebo čo, donesieme ho? Áno, a čo akože stratené zvieratka, ja neviem, kto to v podstate aj platí, alebo takto tieto... To je strašne zle ošefované v tejto republike, akože aj možno celkovo vo svete, nemám predstavu, ako je to inde. Ale v našom štáte neexistuje nič, čo by fungovalo ohľadom zvierat proste. Na úradoch je pár ľudí, ktorí sa majú venovať aj podnetom, aj proste karanténne stanice, neviem, či nie sú iba 2. A stojí to všetko na dobrovoľníkoch, na tom, že oni v kuse doslova žobrú peniaze. Proste vo svojom voľnom čase za vlastné peniaze, často vo vlastných domoch proste majú tie zvieratá umiestnené a fakt to strašne rýchlo prerastie cez hlavu. Takže mne aj keď ľudia volajú s tým, že ja neviem, napríklad u toho šera sa mi to stávalo často, že proste našli zrazenú mačku. Hej, a pre ľudí, ja to chápem, že oni si myslia, že záchrana, alebo že oni sú záchranári, keď to zavlečú k veterinárovi a jemu to hodia na krk. Ale proste tam sa všetko iba začína proste. Jasné, ja už som mala zvyk, že proste pýtam sa, dobre, kto to bude platiť a kam to zviera potom pôjde. Ja ho kľudne ošetrím, aj mimo ordinačných hodín, ja som ochotná. Ale proste tie dve veci ja potrebujem vedieť. A tí ľudia ostali normálne v šoku, že akože aká som ja hyena, že ja vôbec chcem od nich peniaze a že ja chcem im ho vrátiť. Hej, je to také, no. Len proste my sme stále veterinári, my nie sme OZ-ko. Takže to je strašne ťažké, to je, lebo ľudia mi fakt, že aj často píšu, lebo vidia presne, že ja tam preskladujem mačky, proste postarám sa, zoberiem, uľutostím sa, len tiež mám nenafúkovacie priestory, proste teraz tam mám 8 mačiek a už je to akože masaker. Takže... No a to je presne to, že tí ľudia potom neriešia, že tým mačkám treba čistiť, proste zabere to čas, energiu, peniaze to stojí, proste každé zhoršenie stavu proste ja ešte stále prežívam, ešte som nedospela do štádia, že mi to je jedno, chvála Bohu.
ale fakt tam sa iba začína tá záchrana. Takže čo s takými zvieratkami? Berie potom vlastne, keď si nezoberie ten nálezca, tak ide do toho občianskeho združenia niekde, alebo... No, ak má to občianske združenie ešte kapacitu, alebo ak ešte tie baby nemajú úplne plné domy, čo väčšinou majú, tak oni sa presne uľutostia a vezmú to. Len ja už sa snažím tých ľudí navnadiť na to, aby proste volali, aby si sami proste manažovali to, že našli zviera. Proste ja som ochotná fakt to ošetriť proste, ale chcem od nich, aby si zavolali na to OZ-ko, aby si vybavili, že to uhradia, lebo stále peniaze sú tá najmenšia starosť proste. Najväčšia starosť je miesto a to proste nikdy nie je. Hej, že ja poznám tie baby, ktoré to majú po bytoch proste, po domoch a to je šialené. Ja som to tiež koľkokrát videla proste na Facebooku alebo na nejakých týchto sociálnych sieťach, že fakt akože väčšinou to dookola píšu tí istí ľudia, ktorí sa o tie zvieratá v podstate starajú. Áno. Tak čiže ma to tak napadlo, že dobre, nájdem tu nejakého psíka, dám ho pozrieť, či má čip a vlastne uvidí sa, čo ďalej. A potom je problém. Akože s obsom je väčší problém, ale mačiek je zase strašne veľa. Takže to je vždycky. No a to ty sa vlastne tak aj robíš tomu osvetu takej tej kastrácii. Presne lebo je ich veľa. Presne kvôli tomu, že proste ja to potom nachádzam, alebo stále tí istí sa starajú, proste zbierajú to, dávame to dokopy, proste akože mne to nie je jedno, keď ja počujem, že si má čarevať. No, jasne. Hej, že oni vedia fakt srdcervúco plakať a ja proste musím tam bežať, musím sa tam pozrieť, či som na Malte, či som v Chorvátsku, či som hoci kde, ja to proste musím riešiť, lebo mne sa to nedá neriešiť. Lenže drvivá väčšina ľudí prejde okolo a nerieši to. A proste furt sú to tí istí jedinci, ktorí to potom berú, zachraňujú, snažia sa to vypiplať a nájsť tomu domov. Takže hej, treba proste, hlavne každý, keby začal od seba, bolo by to super, pretože ľudia často volajú s tým, že ale oni majú psíka, alebo oni už majú jednu mačku, alebo oni majú neviem čo a proste ja normálne rozmýšľam, že nemáte dvere, akože nemáte jednu miestnosť, nemáte záchod, kúpeľňu, proste hocičo. Takže tí ľudia nie sú ochotní často ani jednu noc podržať to zviera a ešte, čo babi mi hovorili z OZ-ka, tak oni ešte začnú osočovať, že veď ste OZ-ko, vy ste povinní po to prísť. Im nedochádza, že to sú dobrovoľníci, ktorí nemajú za to vôbec nič. To občianske združenie, ktoré tiež funguje iba... Áno, a oni sú proste vyčerpané už len z týchto interakcií s ľuďmi, lebo proste aj zdieľajú, napríklad teraz pred pár dňami to bolo, že chorá mačka schúlená tu na desi na stráňach. Videla som, hej. No a proste tam reálne im ľudia nakladajú, že to ste ju tam fakt nechali. To prečo ste ju nezobrali? Veď pre jednu mačku, akože prečo sa nevezmú a nejdu tam? To proste, tie baby fakt toho majú sakra veľa, ja ich obdivujem, že na to majú ešte nervy, takže... Hej, inak toto je klobúk dolu pred takouto robotou. Oni to robia 3 roky. Ako celkovo aj útulky a takéto veci, hej, no. To je, funguje to fakt asi na tých ľuďoch, ktorí im pomáhajú. Viac menej. Ja som napríklad takto zobrala deti 2-krát do Žiliny do útulku, ale tiež sme celé odchádzali naposledy s Revom, takže už čo mám zakázané. Áno, ja som tam nesla 2 psy, že žilinský útulok je tiež taký super, že proste už 2-krát mi vyšli v ústrety, keď som potrebovala umiestniť psa, ktorý nemal kam ísť. A tiež za každým, keď som ho tam doviedla a videla som proste to, ako oni tam, každý jeden chce domov, proste každý jeden vás bude najviac ľúbiť na svete, proste sľúbi vám všetko tými očami a vy si nemôžete nikoho z nich zobrať, tak proste odchádzate odtiaľ, že toto bolo strašné proste. Aj my presne, my tam niesli vtedy aj pelech, aj nejaké proste veci, jedlo a toto, akože deti boli šťastné, všetky psíky jedli, ale už išli, tohto chce maminka, tohto, ja by som zobrala aj toho, ale proste, no, nedá sa to vždycky. No, toto, že zvierat je strašný prebytok. Ja keď som mohla, tak tiež ich tu mám asi 10, ale no proste reálne to nejde, hej. Áno. Takže týmto sme už stopli. Nebudeme tu rumazgať, hej. No ale... možno teda k takým tým nejakým, neviem ako by som to, možno ja keď som bola malá, tak som tiež nejakú dobu chcela byť veterinárkou, ale odradzalo ma to, že by som nedokázala pomôcť tomu zvieraťu, ako takéto tieto eutanázia a toto. Ako si sa ty s tým tak nejako... No, ako sa hovorí, že zvykneš si aj na šibenicu. No. Akože ja som sa strašne tomu vyhýbala u tej Novákovej, kde som vlastne prvýkrát bola ako lekár samostatný. Že keď už som videla, že presne niekto je nalomený, načatý a vyzerá to, že sa ide utrácať, tak div, že som sa nezavrela na záchode na 3/4 hoďku, aby to vybavil niekto iný. Jasné, no veď. Lebo to proste ľudský je prirodzené sa tomu chcieť vyhnúť. Ale proste potom časom si to nejako upracuješ v hlave, že jednoducho každá eutanázia je pomoc. Fakt, každá jedna. Lebo ja nerobím iné eutanázie už. Už po skúsenosti s jednou eutanáziou, z ktorej proste doteraz mám nočnú moru, lebo som proste fakt to nemala urobiť.
na žiadosť majiteľa, tak odtedy viem, že čo môžem, čo nemôžem, aby som vedela kľudne spávať. A dneska ma požiadala pani, že mám uspať jej 5-ročného psíka, lebo ona sa na neho nemôže pozerať ako piští a pes tam behal s vrtiacím chvostom po ambulancii. Hej, vyzeral, že mu je a kúkala som, neurologicky som si ho vyšetrila, vôbec žiadny problém, proste zdvíhala som ho, manipulovala s ním, vôbec nebol bolestivý a proste pani mi tam plakala, že ona ho chce silou mocou utratiť proste a to neskúšala prvýkrát. Takže som jej povedala, že ak chce eutanáziu, nech si hľada veterinára, ktorý to vykoná, ale že ja proste odmietam. Dala som jej x ďalších možností, ktoré vždy opakujem proste. No jasné. Ja proste nemôžem robiť tie eutanázie, keď nie som s tým proste v pohode. Takže úplne na všetko sa dá zvyknúť, akože to je taký najväčší strašiak asi každého, lebo ľúbite tie zvieratá proste každý jeden. Ale fakt je to väčšinou pomoc. Akože eutanázia je dar z lásky stále najväčší, ktorý sa dá dať, takže prečo by sa malo trápiť zviera, keď sa nemusí. Je to ťažko. No napríklad, ja som sa dlho nevedela ani koľkokrát ma to ešte tak, že neviem sa s tým vyrovnať. Keď my sme mali predtým Teddyho, ktorý bol však na chrbticu. A už tedy si veľa ľudí klopalo na čelo, že pre Boha, je to len pes, hej. Čo, ideme ho zachraňovať dokedy, ale pre mňa to bol proste, to nebol len pes, hej. Tak hlavne nemal ani 15. No a mal 8 rokov, takže bolo to také. Preto koľkokrát ja sa tak nad tým pozastavujem, že keby akože, že hej, však dá sa zvyknúť presne na všetko, ale je to asi fest ťažké, akože úplne zo začiatku. A presne neviem si úplne predstaviť takéto tieto, že nechcem ho, hej, tak a nič mu nie je. No, že proste vtedy ukončíte to, hej, toto je ďalšia vec, ktorú zase neviem, čo je správne, lebo ja sa vždy bojím, že keď proste odmietnem takúto eutanáziu vykonať, tak len dúfam, že buď sa nájde proste riešenie, no väčšinou sme sa snažili aspoň na veterinatúre zrobiť tak, že proste nafotíme psíka, ukecáme majiteľa, že počkajte pár dní, my to vyriešime, proste za každým. Ja to vlastne teraz robím takisto, lebo minulý tiež jeden pán prišiel s tým, že mám utratiť služku, lebo on odchádza do Prahy. A bol sa pýtať na železnici a povedali mu, že nie, s obcom nemôže cestovať. Tak som ho pozerala, že jasné, a ja som teraz padla na hlavu z jahody a hovorte mi o tom. No. Takže, hej, že snažíme sa to vyriešiť vlastne za tých ľudí, ktorí sú s prepáčením neschopní, proste a sú sebeckí. Ale tiež je to také, že keď niekoho takto odmietam, ja sa proste bojím, lebo ľudia v skratových situáciách to riešia aj tak, že proste uviažu ho v lese a to je moja nočná mora, že keď to zviera proste bude umierať desí proste týždne, tak vždycky tá moja eutanázia je 100-krát lepšia ako to, keď bude desí priviazané. Takže toto je taká fest dilema, ale že... tak zase treba veriť tomu, že tí ľudia nie sú až tak hlúpi, alebo ako, toľko psov sa nachádza kade tade. Ja viem, no, len... Nechcem si to ako keby tak pripustiť, že by to proste reálne niekto, ale no. Vieme asi, ako to je. Je to strašné, akože ľudia sú niektorí hrozní. A v pohodičke idú potom do kostola alebo domov ku deťom a proste sa tvária, že nič neurobili, akože zlé, takže... No, toto je hrozná stránka, ako keby toho. Je. No, dobre, prejdeme na niečo pozitívnejšie. Máš aj ty doma nejakého zvieratého miláčika? Samozrejme. Okrem tých 8 či koľkých mačičiek momentálne v ambulancii. Hej, doma mám 5 mačiek, z toho jedna je ešte stále v dočaske sa tvárime doma. Dočaske? Nie, frajer sa stále pýta, že no a kedy ju nafotíš a dáme ju na Facebook a nájdeme jej domov. Skoro, neboj. Takže už to mám skoro 5 mesiacov a stále to lieta pomedzi nás. Takže hej, doma máme 5 mačiek. 6 som musela dať mamči, lebo tu všetci byli. Bože. Takže musela som ju odseparovať. A ešte máme psa u mamčí, ktorého som samozrejme ja dovliekla z veteriny, šiestaku, lebo nám to bolo presne niečo ako tvoj podobný, keď si mala Teddyho. Hej, ja viem, že on taký, totálne pripomínal. Hej. Takže to je tiež taký mix Jack Russella s nejakým biglom zavalitý. Hej. Ten už ide mať 14, takže ten už tiež ledva sa tmolí, ledva dýcha. A hej, to som presne v šiestaku nám ho doniesli, že buď pôjde na pokusy, alebo si ho niekto z praxe zoberie. No. Tak tiež som bola taká, že nie, pôjdeš so mnou domkov, lebo ty si láska na prvý pohľad, bodka. Nikto s tým doma nesúhlasil, ja som sa potom po škole spakovala, išla na Maltu na 4 roky, takže... No, ja som takisto donesla. To sa nedá proste, no. A Míra ma skoro vyhodila a hovorím, nepozri, aký zlatý. Áno, to proste niekedy to inak nejde, akože dovlečíš to domov a potom začneš iba prepočítavať, že sakriš. No jasné, a inak ešte toto, tie dočasky, to viem, že napríklad aj kamarátka, tak to, že zobrala do dočasky jedného, druhého, potom vlastne už nezostali. Ale tak nie je to tak vždycky, hej? Že vlastne, a ja som tak, ak to teda dobre chápem, tak v útulkoch hlavne, také tie menšie, buď šteniatka alebo menšie plemená, asi chodia takto do dočasiek však.
No, ono je to v závislosti od útulkov. Akože tie depozity celkovo OZ, tam, kde je veľká koncentrácia zvierat, tak to je najnebezpečnejšie prostredie pre mačiatka, šteniatka, pretože každý jeden útulok mal parvovírusovú proste epidémiu a to parvo je proste tak malý vírus a tak ťažko zničiteľný, že on vydrží proste aj roky v tom prostredí. Takže tam je to vždycky veľké riziko a preto sa snažia aj OZ útulky umiestňovať tie malé drobce proste čo najviac do dočasie, kde je proste prostredie nepošpinené tým parvovírusom. Aj predsa, keď je v nejakom domácom prostredí, tak je mu asi aj lepšie. Určite. Je to lepšia opatera a čím viac zvierat máš, tak tým je to proste ťažšie. Akože venovať im pozornosť, všímať si proste zdravotný stav, riešiť to, akože na to nie je čas, energie, priestor, peniaze, to je proste mordor. To je fakt ťažké. Ale tak asi často to aj tak zostáva, že ozaj tých psíkov, alebo teda mačičky, čo zostávajú už natrvalo. Ja som dala takto jednej pani také citlivé 2 mačiatka do dočasky a tá iba pozerala na mňa, že ja viem, čo chcete, ale nedosiahnete to. A o mesiac iba, no tak ja by som si už asi nechala. Toto, že ono to už tak prirastie potom. Chvála Bohu. No, veď to. No. to je taká... Ja sa teším. Hej, tak to má byť asi. A ešte ma napadlo, väčšinou teraz počúvam, že mačky, psi majú proste kadejaké také ochorenia ozaj ako ľudia. Áno. Pomaly cez alergie a alergie cukrovky. Sú úplne otrasná vec, novodobá proste. Rakovín je strašne veľa alergií, cukroviek u mačiek, obezných. Akože... A čím to je tak, že nejako aj to strávou, alebo ja neviem? No ja úprimne už som z toho zmetená sama, pretože mne to príde také zvláštne, že keď mi aj prinesú, ja neviem, 16-ročného dunča z hornej dolnej proste, ktorý papa pomie ako prasiatko celý život, granule ani nevedel, že existujú. A iba sa zgrcal z nejakého bôčika, čo našiel u suseda na hnoji. Proste biochemiu má parádnu, hemačku má parádnu, len mu je proste zle. Sono má super, proste, a potom mi donesú, ja neviem, 7-ročného Yorkshireka, ktorý je na parádnych granulkách celý život, vypiplaný ako v perinke a proste má rakovinu pečene. Takže ja už som tiež toho taká, že nechcem vyslovene vyjadriť, že granule sú zlé, alebo sú tam karcinogény, lebo to netuším. Ale proste tiež už, keď sa ma aj ľudia pýtajú na tú výživu alebo čo je správne, tak ja proste už neviem, pretože každý jeden výrobca granul, keď ku mne príde, tak on mi hovorí, že tie jeho sú najlepšie a konkurenčné sú proste na nič, lebo hento, lebo tamto. Takže ja som sama z toho taká zmetená, že podľa mňa čo sedí tomu psovi, to proste krmte, keď mu sedí, ja neviem, kozie mlieko, tak mu dajte proste z času na čas. Ale akože tiež si netrúfne povedať, že nie, týmto nekrmte proste, alebo iba toto je dobré. Proste to je strašne ťažko. Je to ťažko. Ja som aj tak rozmýšľala minule, však tiež máme Timmyho, ktorý má proste svoje problémy. Tiež už iba vymýšľam, čo je dobré a radšej nič. Áno. Ale presne potom mi povie kamoška, veď my im dáme to, čo nedojeme, hej, alebo ja neviem, a proste tie psy sú v pohode zdravé. No. Teď som tak rozmýšľať, či to nie je nejakým takým tým, nie že genetickým, ale takým tým šľachtením, alebo niečím. Toto mi príde asi najpravdepodobnejšie, že proste tie gény sú tak už nejak znivočené, alebo proste prešpekulované od tých ľudí, proste, že kedy sa fakt krížilo všetko so všetkým, teraz sa snaží byť nejako plemenný štandard aspoň niečoho, ale aj tak gro psov nemá papiere, proste ľudia si prinesú mini Yorkshire z bazoša a ja iba kúkam na nich, že super, že ste za ňo dali 350 €. A proste pes je úplne nepoužiteľný, má to pol kila, keď to má rok pomaly a fakt je to choré na všetky svetové strany. Takže... Potom sa hovorí, že tie oriešky je takéto pomixované, že je to asi najzdravšie. Môže byť, nemusí byť. Tiež podľa toho, čo hej, lebo tiež mám jedného orecha presne zo žilinského útulku a ten má iba jednu obličku, asi 20-krát som robila sono, aj tá je maximálne cystózna, takže to je, takže že nechápem, ako funguje ten pes, takže stále je spokojný. Z lásky. Hej, akože to by jediné vysvetľovalo, že ako je možné, že ešte stále žije, chutí mu a baví ho žiť. No, takže... Je to ťažké a fakt je aj tej rakoviny extrémne veľa proste. A tiež ja sa tak pýtam sama seba, že či predtým sme to nevedeli toľko diagnostikovať, alebo sa to toľko neriešilo, toľko sona sa nerobilo, alebo či je to proste tým, že fakt je veľa konzervantov, farby, proste, ja neviem, žiarenia, chemikálií, všetkého proste. Ale to je možno aj všetko dokopy. No, možno sa to ani tak neriešilo. Určite nie je zdravší vzduch, ani voda, ani pôda, ako bola pred 30 rokmi, takže myslím si, že... A pridávajú sa napríklad teraz aj nejaké iné také očkovania? Ako myslím do takých tých základných, ako sa to nejako čistalo. Jediné, čo je zo zákona povinné je besnota, ale ja vždycky odporúčam fakt, že kompletnú vakcínu
a niekedy niektorí ľudia, hej, veď, lebo COVID bol, tak oni sú antivaxeri a oni to nechápu a oni sú proti tomu. A včera presne pán mi vravel, aký hrdý je na to, že ani deti nemá vakcinované, takže je proti tomu, aby sa vakcinovalo zvieratko. Tak som iba pozerala, že mne stačilo párkrát vidieť psa umierať na parvo. A to je zase také, to by som asi úplne nedávala, že to je to hlavne isté. Je to pre mňa nezodpovedné. Akože ja sa nedivím, keď niekto nechce do škôlky zobrať nevakcinované dieťa, lebo prečo by mal ohrozovať proste všetko ostatné. No, veď jasné. Však ono sa potom šíria ďalej tie choroby, ktoré proste... No a ľuďom nevysvetlíte, že vlastne besnota tu nie je kvôli tomu, lebo sa vakcinovalo. To oni si už nespoja, takže to fakt niekedy je ťažká debata akože s tými ľuďmi. A je to taká pravda, že vlastne tie šteniatka, keď sú napríklad, alebo mačiatka malé, že by sa nemali dávať do styku, kým nie sú... Keď nemajú tie základné očkovanie vlastne ako prejdené, hej. Áno, hlavne keď sú aj od nevakcinovaných, alebo ja neviem, zobratých matiek z osady proste, tak vy neviete vôbec, že akože teda predpokladáte, že nikdy neboli vakcinované, čiže oni nemajú žiadnu poriadnu imunitu, protilátky, lebo väčšinou majú proste nejakých pár týždňov protilátky od matky, potom to postupne klesá a vy začínate vakcinovať. Takže akože aj to si ľudia myslia, že dáme prvú vakcínu a pes môže ísť na druhý deň na cvičák. Proste to je mylné, lebo tá imunita sa buduje postupne. Proste fakt tam treba minimálne mesiac počkať a ideálne až do plnej vakcinácie. Proste nech sa to nepodcení. No je to celá veda. Teda. No a keby si sa mala tak vrátiť čase, tak by si zostala na tej Malte. No... Asi nie, lebo akože na jednu stranu mne sa tam páčilo, len potom to je presne to, že nech si kdekoľvek, tak aspoň mne chýba ten domov a rodina, lebo som si presne uvedomila, že rodinu mám iba jednu a proste paradoxne aj hory mi chýbali, čo ja na hory, Turčianska záhradka, ale nechodím. Ja nenávidím chodiť do kopca, lebo neviem to udýchať, ja som farby baklažána, takže to je pre mňa to je Mordor zabijak. Ale to je presne, že mne chýbal proste už len ten pohľad, lebo mne to nikdy nedošlo. Hej, taký že ten pocit. No, áno, žijem v Kotline, dobre, veď však o tom viem, ale proste ja som tam kúkala na tú placatú Maltu, že dobre, tam je všade more, ale proste ten pocit domova som tam až tak nemala proste. Takže rodina a celkovo Slovensko je akože krásne, troška mentalita, keby sa vylepšila, je to lepšie. Hej, to je taký vždycky šok aj my, keď sa niekam vrátime, no už som doma, ako na jednej strane wow, super, a na druhej strane, že super. Hej, ale akože dúfam, že bude lepšie. Dúfam. No takže hore nič, hej. No, ja som si pripravila, že teplícké serpentíny sa mi páčia. Áno, tam je pekne. Hej, tam, a to je celkom aj do kopca. Ale je to také, že mierne, lebo ja vždycky chodím tými serpentínkami. A keďže som si vypočula všetky tie vaše podcasty, tak tá Katová skala tam bola v kuse opakovaná. A presne viem, že hore keď vidím a už sa len doplazím na tú mohylu, či čo to tam je hore. No, to je tam tak doľava sa malo ísť na Katovú skalu, tak si stále hovorím, že možno by som to raz prúbla. Alebo sa dá ísť iba na Katovu, iba na Katovu. Ale to je zase dosť do kopca, hej. No. Áno, zo serpentín, hej, to je pekné. No ale tak nejaké také iné obľúbené miesta tu na? Ježimária, to je strašne ťažko, lebo ja som si presne uvedomila, keď som počúvala tie podcasty, že pána, ľudia chodia von a robia veci. A ja som proste iba v robote a doma. No jasné. A proste riešim tak ale to isté. Ale presne to je to, že tie podcasty mi tak otvárajú oči, že ja som si normálne povedala, že ja sa musím začať hýbať proste. A že veď my tu máme toľko toho. No pozriem si aj váš YouTube, pozriem si kadečo. Tak super, to sme radi. Pre Boha, tu je toľko miest, aj presne Koruna Turca. No, tak to už sú také extrémy. Hej, ja viem, ale aj tak ja som o tom netušila. Iba vďaka vášmu podcastu som to zistila. Takže to je strašné, že vlastne tu nažijem a ľudia by čo dali za to, aby boli obklopení takýmito parádnymi horami. No, to je pravda. Inak veľa ľudí, keď tak prieženie odtiaľ to, že wow, vy máte fakt na jednu stranu, na druhú, na tretiu. Môžeme chodiť, kde chceme. Hoci kde, fakt, že je to blízko. A všetko je to blízko v podstate z mesta, z dediny, hoci kde. Takže v tomto je to super. Ale tak ty zase robíš takú veľmi záslužnú prácu, podľa mňa. Dúfam. No tak áno, tak zase je, ako, to je taký dobrý dôvod na to, že nemáš čas chodiť po horách. Hej, lebo už si uvedomujem, že proste takto to ďalej fakt nejde. Akože treba si dať aj čas na tú psychohygienu, lebo očividne mi to treba. A presne som si čítala aj, že čo robia ľudia proste, keď potrebujú vypnúť akože od práce, lebo akože fakt syndrom vyhorenia tiež presne zase u lekárov a veterinárov a všetkých týchto intenzívnych zamestnaní fest častý. A presne tam všetci hovorili, že proste fyzický pohyb a jednoducho príroda. Jasné, áno, to veľmi pomáha, akože myslím, že
Aj za seba môžem povedať, že stačí úplne, keď sa ideme fakt vyvetrať na chvíľu. No, ozaj, nemus žiadne výkony, ale proste aspoň sa preto prejsť. Som rada, že ste ma oslovili, lebo normálne ste sa mi teraz tak hodili do rany. Tak super. Že musím to začať pokúkávať všetko a pôjdem si určite do hôr. Lebo treba. No, vypnúť na chvíľku, pomôže to načerpať zase energiu a pokračovať. Dobre, tak asi by som to takto nejako ukončila. Tak dúfam, že nejaké vyhorenie sa teba nebude týkať dlho. Dúfam, že nie. Ale ľudia, poďte si po mačky, lebo fezí má veľa. Hej, ak niekto chcete mačku, tak stačí napísať. Niečo vymyslíme. Áno. Dobre, tak ďakujem. Ďakujem aj ja. A vidíme sa na budúce. Ahojte. Vidíme sa. Teda ja som mnou asi nie, ale ďakujem. Niekedy.